Čaute ľudia, vítam vás zo Švivda. Tentokrát tu mám video z Bed Wars. Neboli dlhšie videa, lebo som nemal mikrofón. Teraz mám nový mikrofón, takže už videa by mali byť. Dneska si natočíme Bed Wars, to znamená novú sériu. Nebude to akože budem natáčať Skywars, ale budem natáčať Bed Wars, ak bude napríklad, že Skywars a minihry. V minihrách budem mať Bed Wars a také tie somarinky. Dobre, nebudem to nič predĺžovať. Oh my god, drží moje drevo. Kládu. Dobre, nebudem to nič predĺžovať a ideme do hry. Inak hrajeme na server Game Team, IP budete mať v popisku. Mám tu za sebou aj Patkania. Serus vole, lidi. Za kamerou mi sľubil, že štvrtý diel zo Skywars, bude tu už aj on. Vo videu ako. Aj postavička jeho však. Bože, ja som spadol. Čakaj, vyhral som si tým, modro. Chceš vydať chod, ale som Alice. Tak to zaš. Taký šulín. A on tu je nič. Ale tam bolo vidno, že to... To je jedno, idem do zelených. Již až teď nehrajú. To ešte tam v čete hedne, že také hovediny ma napadajú. Bože! Ale teraz to je lepšie, hej. Predtým som mal na Minecrafte nejakých 56 modov. Lagovalo mi to jak len teraz tu mám iba také tie základné mody, ktoré nepridávajú veľmi veľa itemov, ani nie itemov, ale ako také ťažké veci. Mám tu damage indicator. Funguje. Dobre. Aha, to už hrajeme. Dobre, posteľ je tu na, levituje trošičku, to je jedno. Teraz mi povedzte, kde je bronz. Tu je. Aha. A tu hore ešte bolo rebríku. Jediný s bronzom. Asi. Je mi 9. Kidi. Mne je 12. Som tiež kid. Dobre. Oni nehrajú ani. Kde sú to tam? Tak už stávajú. Hej, aha. Si kúpim nejaké toto, nejaký kiumpáč. Ešte nejaké bloky. Tak a idem na tých. Ale najlepšie tak... Oslík, ideš za mnou, zničíš posteľ, hej. Prečo ja som to nebol? Ideš za mnou. Oslík! To bol flag. Oslík má hacky. Nahlasíme to Montimu. Áno, nahlasíme Montimu na forko. Zvieraté na Bed Warse majú hacky. Flyhack o X-ray a také. What? X-ray? Gold! Ne, luck. Get the luck. Ľudsk. Chod na červených. Červení ešte nehrajú. Hrajú, tí však sú už za stede. To sú modrí. Oni sú ako ozbrojení, to nebudem riskovať. Hej. Žltý či... No poď bližšie. Poď blíž! Jednak sa budeme striedať s Patkaňom. Že dokiaľ nám nezničia posteľ, budem ja, keď nám zničia posteľ, ide Patkaň už druhú hru. Mod Dugas, toho som tu ani ešte nevidel. Dugas. My hráme Planetcraft, to možno toho nepočnáme toľko adminov. Aj Skyblock. No, Patkaň hraje Skyblock, je iba ten Planetcraft. Prečo som si vlastne bol zbierať ešte oných, však mám toto, mám VIP nenutá. Ale však si kúpil nejaké, ne? No, to by som mohol. Aj meč. Kde je obchodník? Vieš si aspoň sekeru, keď nie je meč. Really? Ja si dávam proste sekeru. Aha, nemám nič na to. Kúpime to tu. Mrdací tyčka. Mrdací tyč. Pri nástrojoch. Povedáš, že maňou. 4. To nemá nič toto, dobre, ideme toto. Sekerom pôjde dáva koľko damage? Aha. Takže sekerkou budem dávať damage. Tak. Bloky, dobre, všetko mám. Dobre. Učiť postelino. Postelino retardino. To je tu práve zhádol, len do pelis. Čo som ja videl aspoň. What as fuckis? Ale asi sa nedohodil. Hej, ne, najlepšie. Proste hrajem a ono sa mi to bukne o stenu a proste spadne mi potom do vojdu. Takto sa to má hrať asi. Jaj. Ešte keby si počkal na jedno, by si mal najlepší zlatý meč. To je iba zlatý.
Aký som ja vlastne? Chod na modrý, lebo... Aký som ja vlastne národnosti? Napíš čo do chatu. Ok, neviem, aké som národnosti. Ja som zelený. To som... Nehaj ma! Chod na modrý. Nehaj ma! To sú žltý. Neutíkaj to. Musím proste utiesť. Keď budem ticho, tak to bude iba preto, že som sústredený. Poslednička. No, srdieček. Bože. A to nemá zmysel. Som myslel, že im dám aspoň jednu posteľ. Veď diváci ma nesmú vidieť na kamerách ako nejakého kida. Zlaté jablko iba. Ešte dobre, že nikto nevie o tom, že to je bronzy. Legolas! Vlastne, aha, to je Lenos Moss. Dobre, že si tu kúpim brnko zase dajaké. Mardáci tyčku. Jumpáč a bloky. A sekerku? A co? Ja ty nemáš PvP skill. A jedlo? Na co? Aha, ja nemáš na jabko. Dobre, inak... Do komentárov môžete napísať, čo ste dostali na Vianoce. Ja som dostal tie slúchatka, ako vám už hovorím. Dostal som aj veľa iných vecí, ale sú také už nepodstatnejšie. Napríklad som dostal knižku Denník odvážneho bojka. Môžete mi napísať do komentárov, ako čítate knižky, alebo aké čítate knižky, mi to je fuk. Dobre, kto ma zase zabíja? Aha, ja sám. Ty do mňa ten Legolas! Ty hajbeči, jak sa voláš? Bože. Ale žijem, to je to podstatnejšie. Dobre. Dokonca ešte 112 sekúnd. Expo. No. Dobre, late is dead. Počkaj, musím si iba čo nastaviť. Počkaj, keď tu príde do tá Kissmaster, či jak sa voláš? Ty, kiss. Majnujka. Zabila ma holka. Počkaj, iba možnosti. Všechny. Tam ju vidíš. Pohoda, klidek. No a však. Spie do hry, ešte neukázalo, že zvytila. Ty jedna modrá majujka či majnujka. Dobre, odozdávam žezlo Patkaňovi. OK. Zničili nám posteli, ide teraz Patkaň na vec. OK. DJ Mato. Kurník, však ty si ešte vzetý. Ja som. Si, lebo to sa ti odpočítava, či odpočítava sa ti do hry, či aká debilita. Ja neznám, jakú. A to je jaká je mapa? Sand Temple, yes! Sand Temple je inak Patkaňová obľúbená mapa. Jak sme ju spolu hrali. Hej, ne, včera. Neboli sme v rovnakom týme a Patkaň zase spadol, parkour level 0, tak ako ja. Chceš vidieť? No, akože teraz ten parkour level 1. Toto bude parkour level 40. 39, 37, 38, 36, 37, 35, 32. Tak skáče debilne. Taký parkourista. Z teba zrazu. Stačí ochcať mapu a máte normálne parkouristu z neho. Presne. Tu máte spôsob, jak ochcávať mapy. Áno. Ako to on hovorí. Ježiš, ja som debil. On sa sám ochcal. On sa ochcal. OK, 15, 13, 14, 12, 13, 11, 12, what the fuck? Čo? 10, 9, 8, 7, 8, 6, 7, 5, 6, 4, 5, 4, 3, 4, 2, 1, 3, 1, 3, 2. Ide sa na to, je DJ Mato, je na to, je bam. Kopírujem matka, lebo hovorím DJ Mato, MFG. Ježiš. FMG. Ježiš. To sa ešte ani nenačítala mapa. Ježiš. Je svatý. Smedý. What? No ten Iron Man sa volá Cesnak. Mil 4. Dobre, ten Iron Man ide tam. Sulín. Ty si taký onen. Bločky! Bločky. To je debil. Bločková lotéria. Bločky vykupujeme. This is heaven. Limeta umrel. Aká Limeta? Aby sa bol v čete. A to Limeta napísal, že umrel. Nie, že Limeta umrel. O to ide. Mod Dronex. Ilovek Classic. Dobre. Ešte chvíľku, prosím. Inak, keby ste nevedeli, jak dávať mody do Minecraftu, tak vám natočím nejaký tutoriál.
Napíšte to do komentárov. Áno, dole do... Všade subscribe. Áno, dole do komentárov mi spamujte. No, nie problém. Čo mi neukazuje pred menom, že som VIP? Lebo to je team chat. Aha. Šulý jeden. Michal F. On je taký istý skiller v Bedwarse ako ja, ten, čo teraz akurát spadol. Sa súči odo mňa, mojich videí. Profík. Nie. Profík mrdík. Hebolsi. Už žlutý sú tam? No. Perfekt, už som modrý. Musím modrý. Modrých proste... Modrých musíš... Áno. Pokakať. Áno, okakať. Pokakať. Neokakať, ty debil. Škády. To je jedno. No. OK, jeden DJ má to, jeden na to. Počkaj, to je aký? Šulina. Zničil postiel. DJ má to. Ježiš, ty máš čo? Ty máš čo? Čo? Ježiš, ty máš aké hacky, ale ty... On má také hacky, jak Macko. Macky! Macko má hacky. Ježiš, a ten má meč. Zebni! Ježiš, Ale nie ty. Ježiš! Dobre, ja sa na to môžem vysrať. Dobre, posteľ nám zničili. Debilný počítač, samé lagy to má. Áno. Lagy, môžete mi Môžete mi poslať nový počítač, dobre. Napíšte mi toto. No, môžete mi kúpiť počítač, dobre. No, pravím vám krásne prežitie Vianočných sviatkov. Do komentárov mi môžete napísať, čo ste dostali. Dajte mi like, odber, koment, ak sa vám video páčilo. Tak môžete mi nejaký pekný komentár napísať. Dobre, ja sa s vami lúčim a Čau. čau.